TV. Ekológiu vnímam ako integrálnu súčasť moderného človeka 21. storočia. A tuto by som chcela vyzdvihnúť napríklad Saifu, že on si za každý musí kúpiť novú verziu všetkých tých počítačových hovadín, za to, že teraz tá nová verzia má foťák. Takže nepotrebuješ si furt kúpať nové verzie všetkých týchto hovadín, lebo je to zbytočné. Aha. OK, no tak už asi nebudem. Alebo ja neviem, alebo budem častejšie chodiť bicyklom, alebo budem častejšie chodiť. Super. Keď si umývame zuby, netečie nám voda prúdom. Tak, neumývajte si zuby vôbec. No. Sú rôzne záležitosti, ktoré môžete robiť preto, aby vaše okolie bolo príjemnejšie a krajšie. Triediť odpad, to je samozrejme záležitosť. A snažiť sa nejazdiť decka v aute sami. Rozhodne naozaj papier nehádzať do odpadku, ale pekne to všetko triediť, lebo táto naša planéta tu nie je naozaj tu nie je navždy. Priatelia, táto planéta je na pokraji absolútneho vyčerpania. A keď chcete ešte vymať deti, tak je dosť otázne, či budú mať ešte kde žiť a či budú mať čo piť. Echo Tour TV.